Objavte rituálnu starostlivosť Annemarie Berlind, kde sa profesionálna pleťová terapia spája s hlbokým uvoľnením a vnútorným pokojom. Od prvého dotyku až po posledné pohľadenie budete cítiť, že sa o vás stará niekto, kto vníma vašu pokožku aj vašu dušu. Pracujeme s prírodnými produktami najvyššej kvality, masážnymi technikami, guaša kameňmi a prístrojovým ošetrením, ktoré prináša viditeľný anti-aging efekt, no zároveň aj pocit ľahkosti, bezpečia a regenerácie. Každé ošetrenie je jedinečné, prispôsobené vašim aktuálnym potrebám. Či už túžite po hydratácii, spevnení, rozjasnení, alebo len po chvíli tichu a dotyku, sme tu pre vás. S 15-ročnou praxou a školením kozmetičiek vieme, čo pleť skutočne potrebuje. Ale vieme aj to, čo potrebuje žena, ktorá chce na chvíľu spomaliť. Zažite účinok, precíťte rozdiel. Rezervujte si svoj osobný rituál krásy už dnes.